Dneska budeme řešit zásadní téma, jak být v bezpečí. Teď možností je mnoho, my začneme u toho základního, to znamená vchodové dveře. Tak my máme dneska téma bezpečnostní dveře, což je takový jako strašně široký pojem, jo. A tak si říkám, že jste na to expert, že nám určitě jako řeknete, jak by ty dveře měly teda nejen vypadat, ale co by měly mít evidentně uvnitř. Zvonku vieme každý posúdiť dvere. Pekné, škaredé, hrubé, tenké, ale my, bežný človek ako laik, nevie posúdiť, či spĺňajú bezpečnosť alebo nesplňajú. Tie dvere môžu byť hrubšie, môžu vyzerať hodne bytelne, ale samotný materiál, ktorý je vo vnútri, nemusí byť taký. Ono to veľakrát klame. Já si právě říkám, když jste nakousnul ty materiály, tak samozřejmě dneska hliník, plast, dřevo, nemusí to být nutně jako špatný materiály, ale samozřejmě potřebuje být něčím vystuženým. Tak jaký jsou vlastně dneska možnosti? Tak každý materiál má svoje výhody. Drevo je prírodný materiál, ktorý je skutočne príjemný na omak. Plast je tiež zaujímavý vzhľadovo, dokáže byť, myslím, plast vo vstupných dverách. Ale to, čo je vo vnútri, to my nevieme zvonku posúdiť. Preto treba pri výbere vhodných dverí, či do bytu, alebo aj do rodinného domu, treba sa pýtať, treba zisťovať, čo tvorí tú konštrukciu tých dverí, alebo najlepšie ukázať nejaký rez a pozrieť sa dovnútra.